Po 4 rokoch sa na Slovensko opäť vrátil Svetový pohár v sálovej cyklistike. Naposledy hostilo podujatie tejto úrovne v roku 2022 Komárno. Tentoraz sa dejiskom prvého kola stalo najmladšie mesto na Slovensku Nesvady. Organizácia, športová úroveň, priebeh pretekov, ale aj podmienky získali veľmi pozitívne hodnotenia zo strany predstaviteľov UCI. The organization committee did it very well. It was a super day. The athletes have done great performances. Lukása Kola sme mali možnosť vidieť už aj v roku 2022 v Komárne ako pretekára. No a tohto roku sme ho stretli na podujatí už ako prezidenta Svetovej sálovej cyklistiky. 4 years ago I competed in the World Cup Artistic Cycling in Slovakia 2022 and I won the World Cup. So where Slovakia and World Cup is in a good mind. This year it's a new position for me because I'm not competing, I'm not participating in the World Cup. For me it was the first World Cup being the new president of indoor cycling worldwide. Podujatie sa uskutočnilo pod taktovkou organizátora SKC Kolárovo, ktorý zvládol náročnú medzinárodnú organizáciu na vysokej úrovni. Najväčšou odmenou za organizátorskú prácu však bol športový úspech slovenskej reprezentácie. V kategórii žien dvojic získali Ester Kulich a Dora Rakovca bronzové medaily za 3. miesto a postarali sa o najväčší športový úspech domácej reprezentácie na podujatí. Sme na začiatku sezóny, to je ten čas, kde sú pretekári ešte nevyjazdení, nacvičujú už nové prvky, náročnejšie prvky, ale nemajú ich v zostave. Tá neistota tam bola vidieť, ale dievčatá oproti konkurencii podali dobrý výkon, keďže sa posunuli a skončili na 3. mieste. Sme na začiatku sezóny, ale snažíme sa čo najlepšie pripraviť a tešíme sa na ďalšie súťaže. Aké máte plány na túto sezónu ešte? Ešte 3 takéto súťaže a hlavne majstrovstvá sveta. It's amazing today to win this competition. It's very early in the year, so it's nice that I showed a good routine. It's cool that you can do a handstand on a bike while it's riding, so yeah, it's a very special sport and a lot of people don't know the sport. I think that makes the sport so yeah, beautiful and special. No a na záver už len toľko, že návrat Svetového pohára nám potvrdil, že Slovensko má organizačné kapacity, ale aj športový potenciál na usporadúvanie podujatí svetovej úrovne v sálovej cyklistike.